Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia, sestry, slovo Božie, ktoré prečítam, je zapísané v Evanjeliu podľa Matúša v 5. kapitole, verše 43 a 48 nasledovne. Počuli ste, že bolo povedané: milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov, dobrorečte tým, ktorí vás preklínajú, čiňte dobre tým, ktorí vás nenávidia a modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú a vám sa protivia, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je v nebesiach. Veď On dáva vychádzať slnku na zlých aj na dobrých a zosiela dážď na spravodlivých aj na nespravodlivých. Lebo ak milujete tých, ktorí vás milujú, aká vám za to odplata? Či nerobia to isté aj colníci? A ak pozdravujete len svojich bratov, čo zvláštne robíte? Či nerobia to isté aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš Otec nebeský. Amen. Milí bratia, milé sestry, v našom evanjelickom spevníku máme jednu nádhernú pieseň. Je to pieseň číslo 229 pod názvom Boh náš je láska, kde je nádherne opísaný vzťah Pána Boha k svojmu stvorenstvu a človeku. On z lásky stvoril celý tento svet a ho spravuje. Bez neho totiž nie je žiaden život. On je naším prameňom a zdrojom všetkej našej sily. On je darca našej viery a svetosti. On je ten, ktorý nás skrze lásku svojho syna vykúpil a daroval nám nádej večného života a spasenia. Všetko nám pripravil, všetko nám dal zadarmo, a to z veľkej otcovskej lásky. Nič od nás mimoriadne nežiada, len jedno jediné, aby sme sa vo svojich životoch neustále posvecovali, aby sme v živote sa snažili žiť životom lásky, odpustenia, pokory a nasledovania svojho Pána. Aby sme boli, žili, robili a konali všetko iné, ako to robí tento svet. To iné a zvláštne, čo máme konať, je to, aby sme dokázali milovať, ako povedal Pán Ježiš Kristus, aj nepriateľov, aj tých, ktorí nám zle robia a ktorí nás pre mnohé veci nenávidia alebo opovrhujú nami pre naše náboženské presvedčenie. Pán Ježiš Kristus kladie na nás ťažkú požiadavku, ale nie nemožnú a nesplniteľnú. O tom nás presvedčil svojim vlastným životom. Veď aj jeho prenasledovali, útočili na neho, smiali sa mu, potupovali ho, nenávideli ho, až tak, že ho na kríž pribili. Ale on s láskou žehnal a z kríža odpúšťal všetkým, ktorí, ako povedal, nevedia, čo činia. Robil to preto, lebo vedel, že jeho Otec je večná láska. Vedel, že ho poslal na tento svet, aby skrze neho, tou láskou, zachránil všetkých hriešnikov. A preto má na nás požiadavku. Ako nás on miloval, tak sa máme navzájom milovať aj my.
A v tejto láske si máme odpúšťať, tak ako to naznačil aj v našom prečítanom texte Písma svätého. Častokrát sa možno aj my podobáme tým farizejom, ktorí si o sebe mysleli, že sú jediní spravodliví v izraelskom národe a iných považovali za vyvrheľov ľudstva, zradcov či dokonca nepriateľov samého Boha. Pritom vo svojej namyslenosti a pýche nevideli tú pravú podstatu Božiu, lásku, s ktorou stvoril tento svet, skláňa sa a zachraňuje toho, kto zatúži po tejto láske a živote žitom v láske. Možno aj my máme občas takýto pocit povyšovania sa nad ostatných, že sme možno viac ako tí ostatní, ktorí nechodia do nášho spoločenstva, nepatria do cirkvi, žijú život nie podľa Božích prikázaní. A tu prichádza ten hlavný moment Kristovej požiadavky. Aj za takýchto sa modlite. Aj takýmto dokazujte lásku a svojim životom dokazujte, že ste tí iní, ako je tento svet. Že vo svojich životoch sa posvecujete aj vzájomnou láskou a odpustením. A tak sa dokazujete ako verní a praví učeníci. A takto sa máme snažiť približovať tej dokonalosti, ako je dokonalý aj náš Otec nebeský. Vy, jeho nasledovníci, musíte pozdraviť a požehnať aj tých, ktorí k vám nepatria, ako svojich známych, príbuzných a blízkych, ako ľudí, ktorí sú s vami spriatelení a sú vám sympatickí. Občas možno ťažko realizovateľná požiadavka, ale v pokore, sile a moci Ducha Svätého je možné naplňať ju po príklade samotného požadovateľa. Ježiš Kristus nič od nás nežiada, čo sa nedá splniť. A všetko, čo od nás požaduje On, to svojim životom dokázal, že sa to naplniť dá. Amen. Pomodlime sa. Nebeský Bože a Pane náš, Ty si dokonalá láska a učíš aj nás, ako sa máme navzájom milovať, ako si máme navzájom odpúšťať, ako sa máme navzájom prijímať. Ďakujeme Ti za tento veľký dar, dar lásky, za to, že Ty si sa vo svojom synovi dokázal ako pravá láska, ktorá miluje, prijíma a odpúšťa všetkým hriešnikom. Ďakujeme Ti za tento príklad lásky, že si nám to ukázal, ako sa to všetko dá uskutočniť, že od nás nežiadaš nič nemožné, len to jediné, aby sme vo svojich srdciach mali a prechovávali lásku a ňou milovali Teba i svojich blížnych. Amen. Milosťou žijem, nech
milosťou žijem, nech robí vo mne, čo sa jej zapáči, čo sa jej zachce. Milosťou žijem, nech robí vo mne, čo sa jej zapáči, čo sa jej zachce.